pre rok 2025 v kategórii amatérov. Víťazkou tejto súťaži sa stala Linda Novacká, Horácio Laboher, Vieka Rajdu Klidula Prešov. Po dvoch kolách beztrestných bodov v rozoskakovaní beztrestných bodov v čase 32-38. Doktoruje člen výboru Východoslovenskej oblasti doktor Milan Pribula, členka zboru rozhodcovňačka Novotná, generálna sekretárka SUJP, Zuzana Baček-Masaryková. Na druhom mieste s tesným výsledkom sa umiestnil Patrik Spišák Kasidy Vieka Novotný Abrahamovce. Po dvoch kolách beztrestných bodov v rozoskakovaní beztrestných bodov v čase 33-25. A na treťom mieste majstrovskej súťaži amatérov sa umiestnila Michála Hatroková Šajbusa Indigo Fakulty Slávoj Prešov. Po dvoch kolách beztrestných bodov v rozoskakovaní takisto beztrestných bodov len trošku zhorším časom 37-40. Podležał z drugiej strony. Na štvrtom mieste v majstrovskej súťaži sa umiestnila Zuzana Šlosárová Bentley, Vieka Rolex Rakusy Kežmarok, kde po dvoch kolách získala 4 trestné body v čase 61-27. A ako piatá skončila Katarína Horáková, Farina M. a Martin Slavoj Prešov. Gratulujeme víťazkám otvorenej súťaže, ako aj víťazke majstrovskej súťaže a ostatným umiestnením a poprosíme o čestné kolo. Kde v otvorenej súťaži sa na prvom mieste extendro umiestnili Zuzana Šlosárová Bentley a Viktória Bentleyková Kartuš. Na treťom Linda Valovská Horácio Laboher. Štvrtá Michála Hatrková Šajbusa Indigo. Piatý Patrik Spišák Kasidy. Šiestý Martin Cigán Monte Cristo. Majstrovstvá Východoslovenskej oblasti pre rok 2025 v kategórii amatéri zvíťazila Linda Valovská Horácio Laboher. Druhý je Patrik Spišák Kasidy. Tretie miesto Michála Hatrková Šajbusa Indigo. Štvrté miesto Zuzana Šlosárová Bentley. Piaté miesto Katarína Horáková Farina M.